dobrotivosť a vlúdnosť Spasiteľa nášho Boha. Kristus sa nám narodil, poďme a klaňajme sa. O Ježišu, Božské dieťa, najnovšej ústivosti, prichádzame k tvojim jasťam, aby sme ti preukázali svoju lásku a ústu. Klaňame sa ti ako svojmu Bohu a Pánovi a velebíme tvoju večnú moc a slávu na veky vekov. Amen. Snažili sa zahliadnúť Ježiška počas štedrej večere. Dnes ako dospelí sa počas nej snažíme zahliadnúť tých najbližších. Každoročne spomíname na tých, ktorých ruky nám kreslili medový krížik na čelo, vďaka ktorým kuchyňa v tento deň vždy voňala vanilkou. Lebo Vianoce sú kúskom domova. Aj vášho domova. Sú spomínkami, ktoré nevyrastú. Sú chvíľami, na ktoré sa nezabúda. Sú vôňou ihličia, cukrovou polevou, úsmevom detí a oživením tradícií. A tie si dnes spoločne s vami pripomenieme. Dovolte mi privítať medzi nami aj vzácnych hostí, predsedu Žilinského samosprávneho kraja, inžiniera Juraja Bonára, primátora mesta Žilina, inžiniera Igora Chomu a generálneho vikára Ladislava Stromčeka. Všetci veríme, že na tomto predvianočnom koncerte strávite naozaj nezabudnutelné chvíle. Pohodlne sa preto usadte, zabudnite na všetky starosti, aj na tú, ktorá vám momentálne prebehla hlavou, pretože tento večer bude len a len pre vás a mal by byť naozaj plný oddychu, pokory, lásky, nehy a viery v dobro. V dnešnom programe, ktorý je naozaj originálny, je terchovský ľudový muzikál oslavujúci narodenie Ježiša Krista podľa predstáv jednoduchých obyvateľov Terchovej. Predstaví sa vám takmer stovka účinkujúcich z Terchovej a blízkeho okolia. Skôr, ale ako sa ku programu dostaneme, dovolte mi pozvať mikrofónu predsedu Žilinského samosprávneho kraja, inžiniera Juraja Lanára. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán generálny vikár, pán primátor, vy starostovia, starostky, vzácni hostia, predovšetkým vy,
Žilinčania, ale aj tí, čo ste prišli z blízka či z ďaleka. Dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane. To je posolstvo, ktoré nám tu zachovali svätí Cyril a Metod. A na tomto posolstve je založená, môžeme povedať, aj naša štátnosť. Ale bez toho skutočného posolstva, bez toho dedičstva tých otcov, by sme možno ani my neboli takí, akí sme dnes. A preto mi dovolte vás privítať na tomto predvianočnom koncerte, ktorý spoločne s Žilinskou diecézou tu v tomto katedrálnom kostole usporadúvame, aby sme tak trošičku sa zahlbili do toho predvianočného obdobia, ale aj si pripomenuli toto dedičstvo otcov, ktoré nám tu zanechali. A ja by som ho rád teraz pripomenul, pretože pred niekoľkými dňami si pripomenuli v Tierchovej rok od udalosti, kedy tierchovská muzika bola zapísaná do svetového nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. A ja chcem tomu pogratulovať a tešíme sa na to. Ďakujeme za dnešný program a prajeme tierchovskej muzike, aby to dedičstvo otcov zachovali. Myslím si, že to robia skvelé. No a vám mi dovolte, aby som poprial príjemné prežitie vianočných sviatkov, aby boli naozaj požehnané, aby boli v skutku v srdci, aby neboli zatienené len tým naháňaním sa, aby sme si mohli pokoji sadnúť za ten štedrovečerný stôl, ale aby boli naozaj tie Vianoce venované tým našim najbližším a tej hodnote, ktorá nás tu všetkých takto priviedla, hodnote lásky, ktorú nám priniesol narodenie Ježiša. Prajem vám všetko dobré a pekný večer. A dovolte mi pozvať k mikrofónu aj primátora mesta Žilina, Igora Chomu. Ďakujem pekne. Vážený pán generál vikár, pán župan, dámy a páni, ctení hostia, všetci prítomní, pocestní. Dovolte mi ako primátorovi tohto mesta vás srdečne privítať na tomto krásnom koncerte, ktorý si už naozaj získal svoju tradíciu. Chcem vám, dámy a páni, veľmi pekne poďakovať. Poďakovať jednak za to, že ste prijali pozvanie a prišli ste dnes večer sem. Chcem vám poďakovať za spoluprácu v tomto roku. Chcem vám poďakovať za všetky dobré slova, za všetky dobré skutky, za všetko to dobré, čo ste v tomto roku urobili. A zároveň vám chcem zaželať, dámy a páni, príjemné prežitie vianočných sviatkov. Isto sa nájde chvíľa na spoločnú večeru s mojimi rodičmi, s rodičmi, s manželkou, či s manželom, s deťmi, s núčatami. Isto sa nájde chvíľa na to, aby ste počas sviatkov načerpali síl, aby ste našli pokoj a rovnováhu v duši. Chcem vám všetkým zaželať, chcem vám všetkým nám zaželať, dámy a páni, do budúceho roka, okrem pevného zdravia, aj mnoho tej vzájomnej ľudskej lásky, vzájomnej ľudskej pokory a vzájomnej úcty človeka k človeku. Prajem príjemný večer. Yeah!
páni. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť urobíme, keď vám zvesť veľkú zvestujeme, že sa nám tej noci Ježiško narodil. Sem pastieri, sem do Betlehema, darujte dary, aké mu treba. Kus syra mladého i mliečka sladkého, darujte jemu, pánovi našemu. Pochvalen pán Ježiš i Márie meno. Do dňoch týchto sviatočných budiš pozdraveno. Bo celé kresťanstvo v dňoch týchto sa chystá hlaslaviť pamiatku narodenia Krista. Väčšia vec je teda, aby sa to dialo, čo sa niekdy v skutku v Betleheme stalo. V meste Dávidovem, kde sa popis robil, ako sa Kristus Pán, Spasiteľ narodil. Jeruzalem, mesto sveté, slniečko žiari zlaté, na Libanono viera. Jerošina, nebla znáša, tam sa stevná hneca náša, tam nás každý pozera. Si halienki, obiegajú, kardinake krte.
vysostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Nebojte sa, pastieri, veď tu na vašom salaši narodilo sa dieťa, Pán neba i zeme. Leží v maštárke, v jasliach na sne. Vstaňte a choďte ho hrúcne privítať, lebo dieťa sa prišlo vám chudobným darovať. Pastieru, aby vás každého chránili od zlého.
školskej škole, hneď som pri kostole. Tam ma ľudia znajú, peniažek mi dajú. Sláva je veľká, nás to jablka, dajte, že mi sotve, a to bude dobre. Ja som malá výčelnička, nesiem šťastie do košička. Výčujem smele, všetkým vesele. Všetriakom vrece, plné na plece. Pastierom kaše, krávam páše, svíňam žaludu, nech tučné budú. Výčujeme vám tieto výče, na môj pravdu nevieme inče. A výčovať neprestaneme, pokiaľ niečo nedostaneme. Pohojný buď Ježiš Kristus. Ďakujem.
Vážení vzácni hostia, vážený pán predseda, vážený pán primátor, vážený pán generálny vikár, dovolte mi v mene organizátorov Krajského kultúrneho strediska, ktoré je zriadovateľské pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja, veľmi pekne poďakovať vám všetkým, ktorí ste tu dnes prišli, všetkým ľuďom dobrej vôle, ktoré sa tu dnes išli. Katedrála nie je taká veľká, ale je veľká srdcom, ktoré je otvorené tým, že ste dnes tu všetci prišli a sa tu zmestilo toľko ľudí. Už niekoľko rokov, 17 rokov pripravujeme toto podujatie a záštitu nad týmto podujatím, ktoré podporuje, naozaj venuje sa mu a dáva do toho všetko, je skutočne náš pán predseda Žilinského samosprávneho kraja, ktorý zobral záštitu. Pán biskup našej žilinskej diecézy, ako vznikla žilinská diecéza, tak zobral záštitu, za čo sme veľmi vďační, a takisto primátor mesta Žiliny. Ja by som sa chcela všetkým poďakovať vám, ktorí ste tu dnes prišli pokloniť sa, za to, že spoločne spolu zachovávame aj tradície našich predkov. Ale veľmi pekne by som sa chcela poďakovať našim účinkujúcim, ktorým by som sa chcela pokloniť, pretože tá symbióza tých najmladších našich detí do predškolského veku až po ten postproduktívny vek hovorí o tom, že pokiaľ budeme takto spolu všetci pracovať, tak to znamená, že tá láska a dobro, ktoré je v nás, sa bude rozvíjať a bude sa nám úžasne a skvelé robiť. Čiže preto by som sa chcela vám veľmi, veľmi skutočne poďakovať, pretože láskou, dobrotou sa vždy posúvame dopredu. A ja si myslím, že to nie len dneska pred vianočným čas, keď je, pretože keď sme rozmýšľali, že čo vlastne ponúkneme tohto roku pred Vianocami, hovorili sme tu nás s Ľudkom Patrčiakom, ale aj na základe vás, keďže dlhé roky spolupracujeme tu na meste Žilina v regióne, mnohí ma oslovili, že či by sa nedala tá jasličková preniesť tej Terchovej tu do Žiliny, lebo že trošku tá Terchova je ďalej, ale aj kvôli tomu, že tiež je ten kostol preplnený, tak aby sme trošku vyšli aj vám v ústrety. Tak ja by som sa veľmi chcela poďakovať a zaželať vám, aby tá láska nikdy nevymizla, to dobro vždy zostalo, a ja si myslím, že potom dvere týchto chrámov, ako je aj naša katedrála a ostatných, budú vždy otvorené a pôjdeme vždy dopredu, aby sme mali ten pokoj v duši, nie len teraz pred sviatkami, ale po celý rok a rozdávali to. Ja som veľmi rada, že sa nám to podarilo, ale ja si myslím, že teraz by slovo mal dostať aj sa patrí generálny vikár, monsignor pán Ladislav Stromček, ktorého by som veľmi pekne poprosila o požehnanie a o záverečné slovo. A ešte by som sa chcela poďakovať tu na pánovi farárovi našej katedrály, pretože úžasne a skvele s nimi spolupracujeme a vždy nájdeme tie dvere otvorené. Takže vďaka za otvorenie tohto chrámu a ja poprosím pána generálneho vikára, pána monsignora Ladislava Stromčeka. Nech sa páči. Vážený pán predseda samosprávneho kraja, pán primátor, pani rejiteľka, vzácni hostia, milí priatelia. Najprv by som chcel ospravedlniť otca biskupa, ktorý pôvodne sa veľmi tešil na toto stretnutie, ale dnes majú všetci biskupy stretnutie v Bratislave, tak tam musel ísť. Chcel by som, milí priatelia, pripojiť sa k tým všetkým želaniam, vinšom, ktoré sme počuli, ktoré si aj vzájomne adresujeme v týchto dňoch. Aj toto, táto jasličková pobožnosť bola vlastne takým pozvaním k tomu, aby sme sviatky, ktoré prichádzajú, prežili tak, že by nám skutočne priniesli do srdca to, čo nám Boh chce dať s veľkou láskou a čo od vekov pripravoval pre každého jedného z nás, keď už myslel na každého. Nech to, čo si prajeme navzájom, tie želania vinšie nie sú len to takzvané zbožné želanie,
ale príjmeme to ako reálnu Božiu ponuku. Boh má moc naplniť náš život, naše srdcia tým, po čom z hĺbky duše túžime. A práve to symbolizujú Vianoce. Poďme teda na hlbinu, nenechajme to niekde nejakom na povrchu, ale kde si hĺbke srdca stretníme sa s tým, s našim Bohom, ktorý prichádza vo svojom synovi v podobe malého dieťaťa. Pretože tento program bol naozaj skôr pobožnosťou, tak príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami, nech vás všetkých, vaše rodiny, vašich blízkych, žehná dnes po celé sviatky, každý deň, všemohúci Boh, Otec, Syn, Duch Svätý. Amen. Prežijme Vianočné sviatky v mene Božu.
krásnom stavokole a ďakujeme aj za doprovod. Ešte raz veľký potles. Čo si záver tohto krásneho predvianočného večera prijať? Nie dovolenky, nie drahé dary, šperky, auta. Stačí málo. Stačí kúsok pokoja do každého srdca. Hladným chlieb, chorým zdravie, smutným úsmev a tým, ktorí sú sami, aby našli pomoc. Ženám veľa nehy, mužom lásku ženy, starcom múdrosť a deťom radosť. Aby nám každý deň splnil jeden sen, aby sme sa stali požehnaním pre každého, koho stretneme. A aby sme tento rok nenašli Vianoce iba pod stromčekom, ale aj v duši. Želám vám všetkým pokojné a požehnané Vianoce.